Takže vítajte u nového videa, vítam vás Tocňák a dneska si otvoríme týchto 5 star dropov. Tuto sa mi to trošku polagovalo, ale ježiši. Ok, to mi tu teraz bude lagovať, lebo akože teraz natáčam, ale je dobré. Idem to otvoriť, zasa mi to laguje. Ježiši. Nevadí to, hádam, vydržíme. To počkáme. A poď, čo mi pane. A, ok, skin. Bolo skin tento, ok. Ten je v pohode. Neviem, koľko stojí gemov, ale asi to není nejak vzácný. Ok, asi ideme pre ďalší star drop. Ok, zasa mi to laguje. Prečo sa mi to tak laguje? Ok, je to... to je akože to najhoršia vec, čo mi môže spadnúť, lebo ja, možno je to dobrá vec, ale ja za Crow vôbec nehrávam. Ups, sa mi trošku pokazilo. Ok, teraz musím čakať. Ježiš, dobre. Poď. To nie je dobrý. OK, tak tento asi budem používať. Neviem, koľko stojí gemov, ale asi je dobrý. Ja si myslím, ja ho nemám, jak vidíš, už ho mám. Ale tak dobre. Geniálny. OK, ideme na ďalší star drop. Už sa mi otvoril, jak vidím. Dobre, teraz. OK, neviem, či je to dobré, ale asi moc ani nie, ale Miko není až taký, že nič moc také akože, dobré. A poď, posledný star musí byť golden, úplne, že golden musí byť, ale najlepší star to musí byť. OK, no poď. Už mi to zvrlo A. OK, B. OK, Neko B. OK, dobrá, v pohode. Takže dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Hoďte mu like a odber a otvorte si z tých svojich 5 star dropov, to hovorím. Takže čau.